Kámo, ale neposúvaj tieto veci. No lebo ja som z tých. No však nikto není z tých, ale furt sa niečo rieši. Ja som sa aj k tomu dostal. Tiež sa o tom bavili na pumpe chalani. Však hej, hovoril si. Dobre, však poriešim to a volám ti. Dobre, daj si pozor. Maj sa. Poď ku mne, tam ti. Aha, čo som si kúpila. No krásne. Čo, si bola nakupovať? Všimajte tabletky. Čo to stálo? 20 €. Poď ku mne. Najprv mi povedz, čo si vybavil. Veď u mňa v kľude. No ne, rozprávaj. Ja ťa len vyhodím a idem za kamoškou. Za kamoškou? Nakupovať. A veď si bola včera, ne? No áno, ale dneska ideme do Alparku. Včera sme boli v Eurovej. A predtým v Polse, ne? Jak si vedel? Kde na to bereš peniaze? Jakže kde? Veď tatino má firmu. Aha. Okej, hoď ma domov. Keby si potreboval pomôcť, zavolaj bratovi, ja už neriešim tieto veci. Áno. Dobre, čau. No? Jem. Dík, no. Hej, mám to doma. Poslal, neboj sa. Dneska? Teraz? No dobre, dojdem, najem sa a idem na bus. Zavri hubu. No, čau. Tak si to zhrňme. OK. Tuto kamarát zistil od čavov na pumpe, že v Rakúsku je zakázaný absint. Čo nám umožňuje si pekne zarobiť, keď budeme šikovní. Jednoducho dovezeme dvakrát do týždňa po 40 litrov chlastu študákom na intraky vo Viedni a do okolitých dediniek. Pre krčmy. Mesačný príjem... No, mesačný príjem, keď zrátam 30-20 fliaš po 18 € zo skladu a benzín predávať budeme po 30 €. To niekto kúpi za takú prirážku? Ale hej, veď oni sa majú dobré a navyše si uletajú na tých stavoch, lebo absint im robí halucinácie, preto to tam nikdy nemajú kde dostať. No dobre, a koľko to vychádza teda? Vyšlo mi to na 10 000 €. 10 litrov? Do piče! No také kurvy by som si kúpil, jak nikto. Prisahám, brazílske, ukrajinské, ruské, všetky by robili dútniky na piči. Vieš čo? Skúpil by som tie non-stopy, čo zatvárajú o 10:00, do každého by som dal jednu kurvu, nech robí na mňa. Non-stop, ktorý by bol naozaj non-stop. Aj cigy by tam ponúkali. No strašné kurvy by som si kúpil. Ale to si delíme všetci traja. To si mi mohla povedať skorej. Počkaj, a kde zoženieme peniaze na nákup? Tatino. Kurva! Čo spravíme? Len kút, vybavím to. Dobrý večer, pani policajtka. Ja, na Trulich. Čo chce? Neboj sa, je to v kúde, hlavne buď ticho. Ale in Ordnung? Čo ti jebe? On chce vidieť kufor. Volaj fotrovi. Zdvihni oci.